V týchto dňoch vrcholí aktivita meteorického roju Perzeid. Stačí len v noci trošku zdvihnúť hlavu hore, pozrieť sa na oblohu a takmer určite uvidíte nejakú tú padajúcu hviezdu, ak nebude zamračené. Preto sa v nasledujúcich minútach v tomto vesmírnom podcaste budeme rozprávať práve o padajúcich hviezdách. Toto je 24 podcast, moje meno je Jano Mečiar a rozprávať sa budeme s riaditeľom Hlohovecké hviezdárne a planetária Milana Rastislava Štefánika Karolom Petrikom. Vítajú na štúdiu. Dobrý deň, zdravím vás všetkých. Počul som, že pozorovanie meteorických rojov je pre astronómov taká celkom vraj rekreačná aktivita, že sa robí také, možno trošku budem preháňať, že žúrky, že nočné pozorovania. No, tak... ležadlá sa vyťahnú von a so všetkým, s občerstvením a teraz ležíte a rátate a sledujete. Ale pravda je, že naozaj astronómovia si na pozorovanie meteorov, a to nie je len pozorovanie meteorov v lete, ale na akékoľvek iné pozorovanie meteorov v iných ročných obdobiach vyhradzujú svoj čas a skutočne pre každého takého meteorára je to sviatok. A musím povedať, že sem tam sa robia aj žúrky v rámci takýchto meteorických expedícií, ale určite to nie je každovečerná záležitosť, pretože treba pozorovať. A hlásiť Dvojnásobné počty meteorov, každú noc, to by nebolo najvhodnejšie z toho odborného tak. hľadiska. Videl si ty počas takýchto nočných seansí, nazvime to, niečo zaujímavé? Niečo zaujímavé. Niečo mimoriadne, Zaujímavé to je stále. No, mimoriadne, niekoľkokrát, pretože ja som vlastne celú tú svoju astronomickú takzvanú kariéru mm -hmm. začínal práve na východe v Humenom na Kolonici, na observatóriu Kolonica, kde sa robili takéto meteorárske expedičky. A už odvtedy skutočne, keď má človek možnosť ľahnúť si pod tú hviezdnú oblohu práve v čase nejakého meteorického roja aktivity a hlavne v lete, tak v predovšetkým, čo sa Perzeid týka, tak má určite šancu vidieť niečo zaujímavé, pretože Perzeidy sú veľmi jasný meteorický roj. Zároveň sú to veľmi farebné meteory a zároveň častokrát máme možnosť vidieť aj rozpad tých meteorov a sú veľmi dlhé. Takže ono je to vždy veľmi pekný úkaz a naozaj som mal možnosť vidieť aj rozpadajúci sa meteor na oblohe, mal som možnosť vidieť aj dlhý takmer cez celú oblohu, to sú úžasné zážitky, ktoré človek má, keď dokáže si lahnúť a nečakať, že behom 5 minút naozaj ten meteor uvidí, lebo tak toto nefunguje. Mm -hmm. Skutočne si aj keď sa hovorí o nejakých maximách rojov meteorov, kde vraj môžete za noc, alebo respektíve za hodinu vidieť 100 meteorov padať, tak ono to v skutočnosti nie je tak, lebo človek neobsiahne celú oblohu tým svojim zrakom, takže ten počet meteorov nie je 100 za hodinu, ktoré uvidí, ale menej, ale to neznamená, že a bude trpezlivý, takže za tú hodinu je uvidí padať naozaj krásne kusy. Ako to robíš, že v noci ležíš, pozeraš, ja by som zaspal. A ja. <laughs> Ale nie je to naozaj tak, tak človek sa musí na to pripraviť a dokonca tieto meteorárske expedície sú robené tak, že nepozoruje sa celú noc ale špeciálne vytvárajú sa týmy, kde teda idete do nafúkovačiek, idete do spacákov, ale sú pozorovacie okná a v rámci hodiny je vždy zhruba 40-40 minút pozorovanie, tak ako na vyučovacie hodine a potom je niekoľko minút, 5 až 15 minút prestávka, či už veľká alebo malá, tak aby si človek mohol aj oddychnúť, pretože pri meteoratských expedičkách sa naozaj maká, mm -hmm. to treba zase povedať. A na čo sa využívajú vlastne tie údaje, ktoré sa takto získajú? Narátate, ja neviem, ako si hovoril, 100 meteorov za minútu leteli zľava doprava. <laughs> <laughs> Dobre, z východu na západ, z na sever. A čo z toho? No nie je to úplne tak. Ono totiž, uh, má, to, to má to veľmi dlhú, samozrejme, pozorovaciu radu historickú, pretože tie meteory sa pozorovali aj dávno predtým. Isté, že nie je takto odborne a vedecky ako teraz, ale z hľadiska štatistiky to má veľmi dôležitú úlohu, pretože to pozorovanie okom je najdlhšie, čo sa týka historických dát a, a takisto aj tie dáta nie sú len o tom, že to letelo od východu na západ a podobne, ale počas takýchto pozorovaní sa sleduje, z ktorého napríklad z ktorého súhvezdia to vyletelo, kam to letelo, akou rýchlosťou, akú jasnosť mal ten meteor. Takže keď sa to všetko kompletne dá dohromady, tak tí odborníci, už vedeckí odborníci, lebo toto robia častokrát aj astronómovia a amatéry, nielen profesionáli, takéto expedície, tak už potom sa dajú takéto údaje spracovávať aj naozaj vedecky napríklad na to, aby sme zistili frekvencie tých meteorov, ale aj početnosť a dôležité je aj veľkosť tých meteorov, čo sa týka jasnosti, ale z toho sa dá odhadovať aj veľkosť samotných tých čiastočiek, ktoré spôsobujú tieto svetelné javy. Takže ono to naozaj potom aj s materským telesom má súvis a tým pádom môžeme uvažovať aj o tom, ako tie materské telesa vyzerajú, akým spôsobom fungujú, ako sa uvoľňujú tie čiastočky z tých teles. Ale o tomto sme sa ešte nerozprávali, takže asi by chcelo povedať aj o tom, čo znamená materské teleso pre taký meteor. Jasne. Čo je meteor, čo je meteor. No, no, to, to mi napadlo, lebo tak hovoríme na stále to. o meteoroch, a, tak, tak, tak. ale počúvame aj o meteoritoch. Existuje termín bolit dokonca. Ano. Tak vysvetlí, všetko by sme vysvetlí, to mali no, na tú pravú mieru uviezť. No naozaj, ja to s obľubou hovorím o 3M, pretože hovorí sa o meteoroide, meteore a meteorite. Uh -huh. A to je každé niečo úplne iné, no. takže skúsme sa pozrieť na to, čo to znamená. Meteoroid je teliesko maličkých rozmerov, vo väčšine prípadov sú to telesa, ktoré majú rozmery špendlikovej hlavičky alebo zrnka piesku doslova, až po nejaké telieska, ktoré majú veľkosť do 10, 15 cm, 20 cm a podobne, ktoré vlietajú do atmosféry, ale kým vletia do atmosféry, tak sa nachádzajú v v kozmickom priestore. A tomuto teliesku hovoríme meteoroid. Pokiaľ to letí atmosférou, tak to letí väčšinou rýchlosťami niekoľko desiatok kilometrov za sekundu. Od nejakých 40 až do 80 kilometrov za sekundu, mm -hmm. takouto rýchlosťou to vlieta do atmosféry. A pri tejto rýchlosti je atmosféra doslova ako betónová doska, do ktorej vrazí strela z pištole. Tak podobne sa chová potom aj tento meteoroid a začne horieť. A tá horiaca atmosféra a samotné toto telesko, keď horí, tak to je svietiaca stopa v atmosfére a tej hovoríme meteor. Uh -huh. Ak je ale ten meteorit veľký meteoroid, pokiaľ je to do, doslova asteroid, ktorý vlieta do atmosféry a nezhorí celý, ale taký asteroid to už je potom uh, hmotnosti niekoľkých desiatok tón a veľkosti niekoľkých metrov doslova, tak potom môže preletieť atmosféra a nezhorieť celý a dopadnúť na zem. Niekedy vytvorí kráter, niekedy, niekedy sa tak zbrzdí v atmosfére, že jednoducho padá už voľným pádom a kráter nespôsobí. Ale každé telesko, ktoré dopadne na zem a vieme ho nájsť a vieme ho chytiť do ruky, tak tomu telesu už hovoríme meteorit. Uh -huh. Takže toto je veľký rozdiel medzi tými, tými tromi m. A ten bolit to je čo? Bolit je práve tá svetelná stopa, čiže meteor, ktorý má ale veľmi vysokú jasnosť. Ak má jasnosť nad jasnosť Venuše na oblohe, a Venuša má tak okolo mínus 4 magnitúdy, to sú také tie uh, nadpozemské jasnosti, <laughs> takže mínus 4 uh, mínus 5, mínus 6, mínus 8, mínus 10, to sú stále jasnejšie a jasnejšie objekty. Ale pri týchto astronomických magnitúdach, čím je teraz poviem, no je hlúposť matematickú, že čím je väčší mínus, Áno, tým je to jasnejšie. tak, presne tak, no. tak, takto, takto. Čiže ak to má jasnosť viac ako mínus 4 magnitúdy, teda mínus 5, mínus 6 a tak ďalej, tak vtedy už hovoríme nie o meteore, ale hovoríme o bolide. Už je to veľmi jasný meteor. Čiže to je tá svietiaca stopa. A potom ešte rozlišujeme jednu takú zvláštnosť, že pokiaľ ten bolit má jasnosť vyššiu ako mesiac v splne, to znamená, keď sa teraz pozriete na oblohu v týchto dňoch, neviem presne, kedy to bude vysielané, ale bude to asi teraz v tomto období Perseid, takže mesiac máme v Spone, splne. Je v splne. Aha, áno, mesiac je v splne, akurát v maximovú noc tých Perseid z, zo štvrtka na piatok a z piatka na sobotu, nevieme úplne, tých maxim je viac u tak v týchto obdobiach je práve mesiac v splne. A to je tak od minus 10 do minus 14 magnitút. Takže ak má ten bolid jasnosť nad minus 10, tak v takom prípade už je veľká šanca, že nejaké to časť toho telieska dopadla na zem a potom sa robia veľké hľadacie a Také Takéto bývajú aj cez deň viditeľné, ak je to dostatočne veľké. Áno, áno, to myslím, áno. Čeliabinsk bol ten prípad. Presne tak, Čeliabinsk. Ale napríklad aj teraz možno verejnosť započula, naši poslucháči, že v pustých hulanoch pri Hlohovci tiež za dňa padol taký jasný ten meteor, že je veľká pravdepodobnosť, že niekde v okolí pustých ulan také polkilové až kilové teleso sa dá nájsť, takže teraz tam mnohí Ešte ho hladajú, nenašli stále? Ešte stále ho nenašli, ale naozaj robia sa kampane na to vyhľadávanie. Je to taký široký koridor, okolo 6 km, myslím, že na dĺžku a nejakých 400 alebo 500 metrov na šírku, takže pomerne veľké územie treba prehľadať. Zatiaľ sa nenašlo to teliesko, ale teda tiež to bol pozorovaný bolit cez deň, je v noci a otázka je teda, či niečo sa nájde alebo nie. Čím je tá, to obdobie hľadania dlhšie a čím neskôr je to od toho dopadu, tým je to s tým nájdením horšie. Tak ale držme si palce. Nachádzajú sa aj na Slovensku meteority. Vy, vy máte, myslím, takú celkom slušnú zbierku v a planetáriu v Laovci áno, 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 a to sú áno. slovenské, nie? No, tie no, práve, že, nie? práve že nie, pretože tu je veľký problém, ktorý súvisí s legislatívou Slovenskou. Ako náhle by sme našli akýkoľvek kameň na území Slovenska tak ten nepatrí nálezcovi, ale ten nálezca je povinný ho odovzdať Slovenskej republike, respektíve teda vedcom. A dokonca ani hľadať nemôžeme na našom území len tak, leda bolo, uh, meteority, pretože nám to legislatíva vlastne nedovoluje. Uh, väčšinou tie meteority sa hľadajú ľahko vtedy, keď máte detektor a to je u nás zakázané, nemôže toho mm -hmm. si kto používať. Takže pokiaľ sa robia takéto expedície za hľadaním meteoritov, nie za pozeraním meteorov, ale za hľadaním meteoritov, tak v každom prípade je dobré mať v tej skupine odborníka, profesionála, buď z geologického ústavu, alebo z astronomického ústavu, alebo z univerzity, z katedry astronomickej, astrofyzikálnej. Najlepšie samozrejme človeka, ktorý sa teda zaoberá medziplanetárnou hmotou a v takom prípade je to legalizované. Takže s tým hľadaním meteoritov je to trošku problém na našom území. Veľká väčšina toho, čo máme u nás na hvezdárne, musím povedať, že máme najrozsiahlejšiu zbierku meteoritov na Slovensku, takže pozývam všetkých poslucháčov a divákov, aby sa prišli pozrieť, pretože ja sa na čo pozerať. Ale je pravda, že okrem troch zatiaľ v našej zbierke nie je ani jeden slovenský. A dokonca aj tie tri, ktoré máme, nie sú originály, ale sú to absolútne verné kópie tých originálov a sú to tie najväčšie kusy, ktoré o Slovensku vieme, že na naše územie dopadli, takže myslím, že oplatí sa prísa pozrieť na tú zbierku. Ale máme uh, repliky, ktoré sú ale našťastie teda úplne vernými replikami tak tých originálov. Tých originály, kde sú? No, treba povedať, že napríklad jeden z nich, Uhrovec, ten už ani neexistuje, lebo väčšinou, keď sú to veľké kusy, tak sa rozdelia na menšie, tak aby to mohli vedci skúmať a viac tých vedcov, aby to mohlo preskúmať, tak sa to rozdeluje na niekoľko, dokonca na niekoľko desiatok kúskov, taký veľký meteorit. A ďalší zase Smolenice, tak ten je, pokiaľ viem, doteraz niekde v Rakúsku na výskumoch a už niekoľko rokov a stále sa nevie dostať k nám. Zatiaľ, pokiaľ viem, tak originál na Slovensku nie je. A potom ďalší, ktorý máme Košice, najväčší kúsok, tak ten ak sa nemýlim, tak sa nenachádza nikde v múzeu, ale je práve na výskume zase u našich kolegov na Matematicko-Fyzikálnej fakulte, na katedre astronomie a astrofyziky. Čiže ono je to s tými slovenskými trošku problém, ale veríme, že sa aj k nám originál niektorých z nich dostane. Ale treba zase aj povedať to, keď sa vrátime zase naspäť k tým meteorom, že v skutočnosti tie materské telesa meteoritov a meteorov a rojov meteorických sú vlastne úplne rozdielne. Pretože čo sa meteorov týka a tých rojov, ktoré pozorujeme a napríklad teraz v tomto období tých perzeid, tak materské telesa meteorických rojov sú na 99% kométy a vlastne čiastočky, ktoré tie kométy na svojej ceste po slnečnej sústave zanechávajú. A to sú naozaj malilinké mikročastice alebo teda zrniečka toho medziplanetárneho kometárneho piesku plinoprachových zrniečok. A zatiaľ čo meteority, tak tie, ktoré máme aj my u nás v Lohovci, ale takisto aj tie, ktoré sa nachádzajú v múzeách svetových, kdekoľvek, tak zdrojové telesa nie sú kométy a nie sú to tieto chvosty komét a takéto čiastočky, ktoré sa uvoľňujú z komet, ale tie meteority sú pozostatky po zrážkach oveľa väčších telies, asteroidov, alebo dokonca keď dopadne nejaký asteroid na nejakú planétu a vyrazí nejakú časť tej planéty, tak potom tieto veľké, obrovské telesá, pre nás, pre pozemšťanov sú to obrovské telesá, ktoré, ako hovorí, majú hmotnosti desiatky tón a náhodou skrížia potom dráhu našej planéte, vrazia do našej atmosféry a časť z nich zostáva stane po tom prelete nepoškodená a dopadne, tak to sú potom tie meteority, ktoré my máme možnosť nachádzať a dostávať do našich zbierok. Tak to sa Či... aj z Marsu, myslím, dostalo, už našlo pár meteoritov. Áno, áno že... presne uh -huh. tak. A dokonca z mesiaca, z Marsu alebo z asteroidu Vesta, ktorý je jeden z najväčších uh -huh. asteroidov v slnečnej sústave. A práve tieto máme u nás, čiže naozaj oplatí sa prísť pozrieť horniny, pri si pozrieť kamene, ktoré prileteli od inakial z iných telie slnečnej sústavy a my ich máme možnosť našim návštevníkom ukázať. Takže máme napríklad aj slnečne, srdce slnečnej sústavy. To je čo? To je nádherný kameň, ktorý naozaj je v tvare srdca a my sme väčšinu z týchto kameňov, väčšinu z týchto meteoritov získali od zberateľov buď zo zahraničia, to máme možnosť kúpiť, máme to možnosť dostať a je to legálne, alebo od slovenských zberateľov, ktorí nám boli ochotní či už zapožiťať, alebo darovať niektoré z týchto kúskov, ktoré mali vo vlastných zbierkach. No a máme napríklad zakúpený skutočne náš vlastný meteorit, ktorý sa veľmi podobá srdcu, naozaj tak, ako si to človek predstaví srdcu. A keď som na to upozornil tých našich dodávateľov, že pozrite sa, čo ste nám dodali, tak ostali doslova v nemom úžase, pretože to sami povedali, že keby zistili, že takéto niečo majú a že toto nám dodávajú, takže to určite nedajú z ruky, lebo je to skutočne krásny ku sa prísť si pozrieť. No, ale Mám taký pocit, že sme trošku odbočili tak, od tých rojov, lebo tie roje zvyčajne to sú naozaj len meteóry. To tak. asi málo kedy niečo z toho dopadne na Zem. Poďme sa tým rojom venovať. Ty si už čo si naznačil, že čo to tie meteorické roje sú. Ja to chápem tak, že je to neporiadok, ktorý po sebe zanechávajú komety, keď prelietávajú okolo Slnka. Veľmi správne. Ano. A prakticky každá kométa, lebo kométa je charakteristická presne tým, že keď sa dostane bližšie k Slnku, hoci prichádza z obrovskej vzdialenosti, kde je hibernizovaná v tej veľkej vzdialenosti, ale keď sa dostane bližšie k Slnku, tak zloženie komét je väčšinou veľké množstvo vody, spojená s nejakým prachom, s kamením. A keď sa to dostane bližšie k Slnku, tak ono je to taký zvláštny pojem, pri veľmi nízkych teplotách ten plyn, prach, táto hmota, tieto čiastočky začínajú sublimovať, čiže neprechádzajú bodom varu, že by sa tá voda... Rovno sa ale rovno sa vyparujú. Presne tak. A dostávajú sa práve za jadro kométy a vytvárajú chvost. A, a to robí kometu kometou, že sa práve taká, takéto čiastočky dostávajú za kometu a vytvárajú tento chvost. Lebo pokiaľ by takáto aktivita nebola u toho kameňa, ktoré vytvára jadro komety zaznamenaná, tak potom nejde o kométu, ale ide o nejaký asteroid. Mm -hmm. To je rozdiel medzi kométou a asteroidom. Častokrát sa dokonca stáva, že niektoré asteroidy zrazu zistíme, že majú takúto aktivitu a že, že uvoľňujú čiastočky. Napríklad Chiron bol taký, alebo Feton. A, a tieto čiastočky, pokiaľ sa objaví takáto buď koma, teda nejaké halo okolo toho kameňa okolo toho asteroidu alebo nakoniec aj chvost, tak potom sa preklasifikuje asteroid na kometu. Uh -huh. A toto je práve tá dôležitá vec, že tieto uvoľnené čiastočky v dráhach takých komét potom ostávajú a pokiaľ má kometa dráhu takú, že tie čiastočky sa nachádzajú aj v dráhe našej Zeme, že pretína naša Zem a dráha tej Zeme dráhu tejto komety, tak potom sa dostáva do takéhoto do takejto oblasti tých uvoľnených čiastočiek a my to potom pozorujeme ako roje meteorov a väčšinou sú spojené samozrejme s nejakou kométou. Tak napríklad aj tie Perseidy letné, takýto letný, najznamejší asi roj meteorov, ale nie je jediný, môžeme si povedať aj o ďalších, tak ten je spojený práve s kometou, ktorú asi nepoznajú naši poslucháči, volá sa Swift-Tuttle, ale o to známejší je práve ten roj meteorov, ktoré zanecháva táto swift na svojej dráhe. A ono môže sa stať, že už je aj tá kometa vyhasnutá, ale tieto čiastočky stále ostávajú. Alebo tie komety majú samozrejme rôzne periódy obehu okolo Slnka. Sú no táto swift tuttle kedy to bola naposledy? Táto... Sa... swift tuttle má periódu 134 rokov obežnú, takže naozaj tie obdobia sú veľmi výrazne... Ono väčšinou, keď prejde tým perihéliom, to znamená blízko pri Slnku, tak tým, že sa uvoľní veľké množstvo hmoty, tak o niekoľko rokov neskôr, keď tá Zem prechádza takýmito hustejšími oblastiami alebo hustejšími ešte nerozptýlenými e, oblastiami, hovorí sa tomu vlákna, e, takýchto čiastočiek, mm. ktoré zanechávajú tie komety na svojej dráhe, tak v takom prípade máme možnosť vidieť zvýšenú aktivitu samotného roja. A ono sa to stalo aj s Perseidami pred niekoľkými desiatkami rokov, treba povedať, ale deje sa to so všetkými takýmito rojmi, ktoré na tej oblohe máme možnosť počas roka pozorovať. Čiže tak... ak som to inak dobre pochopil, tak vlastne ono, keď sa to tak vezme, tie... tie Častoč, čiastočky prachu z tej komety, ten neporiadok, to vlastne nepadá na Zem, ale Zem do toho naráža. Áno, veľmi keď správne. Tá prechádza. Presne tak. A keďže tie rýchlosti sú dosť veľké, aj naša Zem sa rúti v tom vesmíre okolo Slnka rýchlosťou okolo 30 km za sekundu, tie čiastočky, tie komety samotné sa rútia velikánskymi rýchlosťami, tak tie nárazové, tie stretávajúce sa. A rýchlosti takýchto čiastočiek zo Zemou sú od 40 do 80 km za sekundu. A oni naozaj, vlastne tá Zem naráža do týchto prúdov časti za to týchto jednotlivých vlákien a spôsobuje to tieto nádherné celooblohové efekty. A ono hovorí sa o tzv. radiante v prípade meteorických rojov a ten radiant je také veľmi zvláštne miesto na oblohe, ale častokrát ľudia to nevedia dobre pochopiť, čo to znamená ten radiant, lebo ono sa hovorí, že vlastne odtiaľ ako keby vylietávali tie meteóry. Mm -hmm. Ale to vylietávanie je veľmi zvláštna vec. Ono je to spôsobené iba perspektívou toho, ako sa my na tú oblohu pozeráme a ako prichádzajú k nám, respektíve ako sa zráža tá Zem s týmito čiastočkami. Pretože tie čiastočky, oni letia v tom vesmíre rovnobežne, všetky jedným smerom a Zem vlastne preráža tieto čiastočky a naráža do nich. A ono to potom na tej našej hemisfére spôsobuje podobný efekt, ako keď sa postavíte na kolajnice. A hoci tie kolenice sú rovnobežné, tak vy v diálke vidíte, ako keby sa spájali. A toto je presne ten istý efekt na oblohe, že keď sa pozeráte, ako vylietávajú alebo ako letia tie meteóry na oblohe, tak keď si predlžíte drahy tých meteorov, tak oni sa naozaj v jednom mieste spájajú. Ale je to presne tento efekt, oni v skutočnosti sú rovnobežné, stále letia jedným smerom. Ale podľa toho, kde ich vidíme, kde sa pozeráme, či dozadu, či dopredu, či pred seba, alebo dozadu na tých kolejniciach, tak to isté je aj na oblohe a teda zdá sa, ako keby vylietali z jedného miesta. A podľa, to je ten radiant. a podľa toho radiantu, respektíve kde sa ten radiant nachádza, ten bod, sa určuje aj mena tých meteorických rajov. Am. Podľa toho, kde sa nachádza ten radiant, v akom sú hvezdí, tak podľa toho rozdelujeme aj tie meteory do jednotlivých radiantov No a napríklad teda Perzeidy, už podľa toho názvu, Perzeus je súhvezdie, z ktorého akoby sa zdá, akoby vyle, vylietali. Mm -hmm. Ale niektoré tie radianty, alebo respektíve niektoré tie meteorické roje, majú radianty, v tom istom súhvezdí je ich niekoľko. Takže potom rozdeľujeme zase tie meteorické roje podľa toho, kde v blízkosti akej hviezdy v tom danom súhvezdí sa ten radiant nachádza. Čiže eta-akvaridy a delta-akvaridy sú úplne iné radianty ale pritom vylietajú z jedného súhvezdia akvária, teda vodnára. Mm -hmm. Ale teda pokiaľ sú bližšie k delta akvári, k hviezdičke delta akvári, tak sú to delta akvaridy. A k, e, bližšie k eta akvarida, tak je ten radiant, tak potom sú to eta akvaridy. Mm -hmm. Čiže e, dôležité ale je, že sú rozdelené podľa súhvezdí, podľa toho, kde ten radiant je. A máme jeden špeciálny, takýto Meteorický roj, ktorý nepatrí do žiadného súhvezdia, pretože bol detekovaný v, kedysi ešte v súhvezdi, ktoré už dnes neexistuje, kvadrant. teraz. Teda, teda na s... južnej oblohe, nie? Nie, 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 nie. Čuduj sa svete, je to naozaj, to, to súhvezdie existovalo u nás na severnej oblohe, medzi severnými súhvezdiami a je to terajšia časť súhvezdia Pastiera. Takže nie sú to ak to je iný radiant, ale kvadrantidy sa volajú meteory, ktoré dokonca majú to svoje maximum v januári, vtedy sú aktívne a vtedy v januári prechádza tá Zem práve týmto prúdom meteorov, takže teda meteoroidov, a ja z toho mám sem <laughs> Vodická, tam chaos. Mienko, lebo, alebo častíc, no. <laughs> <laughs> Takže ono sa to, no, tak, keď chcem toho veľa povedať, niekedy sa človek pomýli, na sa všetci sme ľudia. Ale teda v každom prípade v januári, práve v prvom týždni januáru, on sú tie kvadrantidy veľmi aktívne a je to veľmi pekný meteorický roj, ktorý je dokonca najaktívnejší, čo sa týka počtu o, o, meteorov. Takže pokiaľ si chce človek vychutnať veľký počet meteorov a vidieť ich na oblohe veľa naraz, tak to práve na začiatku roka, vždy v tom prvom týždni sú tieto kvantrálne Ja nekedy, som opračil, že Perzeidy nezpozície. sú také, že naj, najintenzívnejšie. Či to už neplatí? Už dávno to neplatí. Dokonca uh, aktivita tých Perzeid sa znižuje, pretože rok od roku, keďže tá kometa má 133 ročnú periódu obehu a rok od roku tá, mm, tá zem prechádza z a zametá ich, presne tak, tak ono sa tá, v skutočnosti sa tá aktivita znižuje a pravda je, že špeciálne u týchto perzejít je to tak, že kedysi mali hodinovú frekvenciu pri maxime okolo 60, meteorov a teraz je to už 40-45. Už niekoľko rokov ich je proste menej. Mm -hmm. Takže ono sa to zoslabuje a treba, aby zase tá kometa priletela a nech je to zase intenzívnejšie. A je to a... tak, že každá kometa, ktorá priletí, nechá po sebe takéto niečo? Ja neviem, v 2020 tam tu bola kometa, áno, áno, nechala áno. po sebe niečo takéto? Áno, to je pravda. Nechala. Každá jedna zanecháva na tej svojej drahe takéto čiastočky, ale nie s každou kometou, alebo s každá dráha pretína aj dráhu Zeme. Mm -hmm. Pretože tie komety majú rôzne sklony a naozaj nemusia na tej svojej obežnej dráhe preťať dráhu Zeme, alebo nemusia letieť blízko popri tej Zemi a a hoci sa aj rozptilujú tie mraky týchto čiastočiek, tak nemusia zasiahnuť dráhu Zeme. Čiže nie každá kométa musí zanechať nejaký roj meteorov, ktorý je u nás na Zemi pozorovateľný. Ale áno, na dráhe každej jednej kométy sa takéto čiastočky nachádzajú. Je, vieme, že, viem, že tých, takých tých významnejších meteorických rojov je možno niekoľko desiatok, neviem presne. Ku každému je priradená nejaká kométa. Vie sa, že ktorá kométa po sebe čo zanechala? Nie, to sa nedá povedať. Uh -huh. Skutočne napríklad aj tie kvadrantidy, keď už sme ich spomenuli, že sú to prvý taký uh, novoročný roj doslova, uh -huh. tak tam síce sa hovorí, že by to mohla byť nejaká kometa, ktorá sa volá Macholc, ale časť astronomickej komunity a tých vedcov, ktorí sa tým zaoberajú, tak tí nie sú stotožnení s tým, že by to naozaj mala byť táto kometa a teda Napríklad u tohto roja je ešte do značnej mery neznámy pôvod týchto čiastočiek, týchto kamienkov. Ale je to aj pri ďalších, komet ďalších takýchto, nie kometách, ale pri ďalších takýchto meteorických rojoch, že ten pôvod je neznámy a my tie komety nemáme stotožnené s takýmito meteorickými rojmi. Máme ale aj také meteorické roje, kde vieme, že to nebolo spôsobené kométou, ale asteroidom. Uh -huh. Napríklad asteroid Feton, ktorý má dráhu veľmi podobnú kométam, ale je to už teleso, ktoré nevykazuje nejakú aktivitu, že by sa tam vytvárala kóma, alebo že by tam bola dokonca chvost, že by tam bol vytvorený. Ale ukazuje sa, že dráha tých čiastočiek a tých prúdov je veľmi totožná, vlastne identická práve s týmto asteroidom, ktorý veľmi hlboko zasahuje do vnútrosnečnej sústavy až k Slnku. Takže tam Vieme, že toto napríklad, tieto čiastočky sú pozostatkom po uvoľňovaní hmoty z asteroidu, z toho fetonu. A to sú konkrétne Geminidy, veľmi známy roj tiež, ktorý zase koncom roka v decembri sa objavuje na našej oblohe. Takže ono ten pôvod je rôzny a u niektorých naozaj neznámy. Ale máme napríklad aj tú najznámejšiu kometu, Heli. A tam je tá je zaujímavá tým, respektíve tie meteóry sú zaujímavé tým, ako pozostatok po Heliho komete, že sa dokonca objavujú nielen v jednom období, ale v dvoch obdobiach e, ročných. Tak napríklad v máji máme práve, čo, možno som to tu už spomínal, eta akvaridy. Hej, mm, myslím, ja, že som no, o nich no. hovoril. Tak tie eta akvaridy sú práve meteormi, ktorý, ktorých materským telesom je heliho kometa. A potom sú to ešte orionidy, takisto veľmi známe meteory, ale tie sa objavujú v desiatom mesiaci, čiže niekedy v októbri. A obidva tieto meteorické roje prislúchajú práve prúdom častíc z heliho komety. Čiže sú tu aj viac prúdové, ktoré môžeme vidieť v rôznych obdobiach roka, ale pritom zodpovedajú tomu istému telesu. Mm. Ako je to s históriou pozorovaní Lebo tak e, myslím, že t vôbec t všetky tie e, nazvojme to, že povery o padajúcich hviezdach a tak, to zrejme pochádza z dávnej, dávnej minulosti, že ľudia si to všimli už dávno na oblohe, čo si takéto... Existujú nejaké, že fakt, že historické záznamy o pozorovania takýchto meteorických rojov? No... Takto. Čo sa týka materských telies, to sú tie komety, tam existujú záznamy už tisícky rokov dozadu. Uh -huh. Ale veľmi, veľmi dlho sa nevedelo, čo to tie meteory vlastne sú, čo sú to za, za úkazy. A hoci sa to už pred našim letopočtom snažil či už Archimedes alebo Ptolemaios alebo Aristoteles vysvetľovať, čo to asi tak môže byť, vo väčšine prípadov sa prisudzovali meteorologickým nejakým javom tieto telieska a nehovorilo sa o tom, že by mali mať mimozenský pôvod. A pravda je, že čo sa meteorov týka samotných a tých meteorických rojov, tak máme naj, také dochované najstaršie dáta z, z, prelomov storočí, keď povieme, že 35, 30, 35 myslíš rokov letopočtou, nášho letopočtu, leto ale letopočtov, pardon, presne tak, že 35 rokov nášho letopočtu tam máme dochované, že v Číne zaznamenali práve tento roj Perseid a aj počítali tie Perseidy A to naozaj sú tie to Perzeidy, čo teraz pozeráme? Áno, presne tak. Už činania, Áno, už ne? 2000 rokov Číňania, skutočne prvé záznamy máme práve z toho roku 35 nášho letopočtu a potom z, zo záznamov Korejčanov, aj Číňanov, aj Japoncov máme tento roj naozaj dochovaný, takže tie Perzeidy majú aj takúto historickú hodnotu a zároveň samozrejme aj ostatné roje ľudia častokrát pozorovali a máme tie záznamy, ale myslím, že práve ten prelom letopočtov, tam sa to začína tak upresňovať a záznamy spred nášho letopočtu ani neviem, že by nejaké mm. existovali. Ale nie som v tejto oblasti odborník, takže <laughs> musím povedať, že možno niekto ma opraví. V každom prípade viem o Perzeidách, že tie prvé záznamy boli z toho 35. roku nášho letopočtu, ale odbornejšie sa tomu ľudia začali venovať až niekedy v 18. 19. storočí, kedy sa snažili skutočne vysvetliť, ako by to mohlo byť s týmito meteormi a ukázalo sa až potom po roku 1862. A toto je práve to zaujímavé, že nerozprávame sa o Perzite ako iba o najznámejšom roji, ale aj ako o veľmi významnom roji meteorov, pretože práve Schiaparelli, jeden z takých veľmi významných a známych astronómov, prisúdil tento meteorický roj tej komete Swift-Tuttle, ktorá bola akurát v roku 1862 objavená a on niekoľko rokov potom prepočítal dráhy a zistil, že tá teória, ktorá vznikla tesne pred tým, že by tieto meteorické roje mohli prísluchať nejakým zdrovým kometám, tak on to naozaj aj výpočtom potvrdil. A odtedy teda vieme, že to tak naozaj je a máme to aj vedecky zdôvodnené, že skutočne tie meteóry a pôvodcovia tých meteorov, komety spolu súvisia. Mm -hmm. Čiže Perseidy zohrali aj historicky veľmi významnú úlohu v tomto ohľade zistenia, čo sú meteorické roje zač. No občas sa v súvislosti s meteorickými rojmi hovorí o meteorickom daždi, alebo myslím, že v angličtine sa používa storm ako búrka. Aho, aho, aho. Zrejme to je vtedy, keď naozaj, naozaj že doslova pršia z oblohy, no ale pokiaľ si pamätám, za môjho života asi sa už nič, nič také neudialo. Ale veru, to... áno. áno? A... Asi sme príliš starí. No nevidel starí. som ja. Koče. Nevidel som ani ja, sa priznám. Ale je pravda, že pred niekoľkými rokmi došlo aj k takémuto meteorickému dažďu, pretože keď hovoríme o maxime meteorického roja, tak za bežných maxim je to práve tá hodinová frekvencia, kedy spomínali sme tu, že 100 meteorov za hodinu, tak to sú práve tie maximá, kedy máme možnosť vidieť naozaj veľké množstvo meteorov behom jednej hodiny, ale to maximum trvá niekoľko minút až niekoľko desiatok minút. Nie, že by sme celú hodinu videli a za tú hodinu uvideli 100 meteorov. Mm. Ono v skutočnosti je to, ja neviem, 10 minút, 15 minút, kde teda môžeme vidieť nie 100, ale šestinu z toho, ja neviem, nejakých 13, 15 meteorov. A keď sa vypočíta hodinová frekvencia, tak nám vychádza, že v tých 10, 15, 20 minútach padlo toľko meteorov, že, alebo videli sme nie, že padlo, ale videli sme toľko meteorov, že, že hodinová frekvencia bola asi 100. Ale potom existujú aj také roje, ktoré, u ktorých je vyššia pravdepodobnosť, že budeme vidieť nie hodinovú frekvenciu 100, čo je ešte taká normálna, hoci to sú tie kvadrantidy, kde je tá hodinová frekvencia 100, to je tak asi najviac, čo môžeme vidieť bežne. Ale potom, keď ich je niekoľko stoviek, až niekoľko tisíc, a taká prelomová hodinová frekvencia je asi 600 meteorov za hodinu, kedy keď sa pozriete na oblohu, tak kdekoľvek sa pozriete, tam niečo tak, letí. Áno, stále tam niečo letí. To je tých 600 meteorov za hodinu a to už tomu hovoríme, že to je naozaj meteorický dážď. Že proste je to úžasný úkaz, je nádherné niečo také vidieť, ale nie všetky meteorické roje dokážu taký, takýto úkaz. Alebo takýto efekt vyplodiť a vyprodukovať, pretože ako som hovoril, keď ono, rok od roka vždy tie prúdy slabnú a rozptilujú sa a ono je treba teda, aby tá kometa priletela niekoľko rokov predtým, aby prípadne mala nejaké vzplanutie na seba, aby sa uvoľnilo množstvo čiastočiek a potom máme možnosť niečo takéto vidieť. A, a vo veľkej väčšine prípadov je to iba pár takýchto meteorických rojov, ako sú napríklad Leonidy, tie sú týmto veľmi známe. Potom sú to drakonidy a ešte tzv. andromedidy. Hej, to sú také, ktoré zaznamenali v tom svojom období existencie a pozorovaní takéto meteorické dažde. Ale to je potom naozaj nádherná vec a preto sa všetci astronómovia, ktorí sa týmto zaoberajú, tešia práve na niektoré z týchto meteorických rojov, hoci sa to nedá pozorovať v lete, ale častokrát aj v tých zimných veľmi nepríjemných pozorovacích podmienkach, ale veľmi radi idú do tých spacákov a pozerajú sa na tú oblohu, pretože zažiť také divadlo to je úžasné pre ktoréhokoľvek človeka. A to si na myslím, na nemusí zem. byť ani astronóm. Dá sa to niečo takéto predpovedať, že aký bude ten roj výdatný? Áno, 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 veď práve o to ide, že pokiaľ vieme, že tá kometa preletela niekedy v tesnej historickej blízkosti toho obdobia, pokiaľ vieme, či mala v období toho svojho preletu aj nejaké aktívne časti, že teda vzplanula alebo zjasnila a teda uvoľnilo sa nejak viac tých čiastočiek. Takže potom už vieme prepočítať, ako kedy sa stretne tá naša zem s takýmto prúdom a aký hustý bude. Takže aká je šanca na to, aby sme videli niečo zvláštnejšieho v podobe napríklad takého meteorického dažďa. Toto sa spočíta dá. Zatiaľ nám nič takého nehrozí tento rok, budúci rok, čo je možno <totipravene> akorátok, škoda. spýtať, no, že kedy, no, nebudem. ale, ale vždy ono to dokáže aj veľmi výrazne prekvapiť pretože tie naše výpočty nie sú presné, ani tie naše pozorovania takýchto malých objektov v slnečnej sústave nie sú presné, takže častokrát nás tieto meteorické roje aj veľmi výrazne prekvapujú tou svojou aktivitou a tak vždy sa oplatí, hlavne u týchto, ako som spomínal, u týchto kvadrantít, prípadne u tých leonít, ostať predsa len von a naozaj si to vychutnať, pretože veľmi veľakrát sa stal prekvapivý úkaz, že sa to proste spustilo z oblohy a človek ani nevedel, kam sa má pozerať, ale ani to predpovedané nebolo. Mm. Takže toto je do značnej miery moment prekvapenia, na ktorý si tie astronómia veľmi radi počkajú. No, ak by niekto chcel si také niečo pozrieť, myslím, že existuje dostatočné množstvo webových stránok, kde sú všetky možné údaje, kam sa pozerať, ešte aj s mapkami hviezdnej oblohy, či zo všetkých aplikácie na mobilné telefóny existujú, ktoré vám presne ukážu, že kde sa nachádza ten radiant, teda ten ano. bod, odkiaľ tie meteóry vylietajú. Ešte jedna Ale vec. Čo je zaujímavé, no. pardon, len kým sa spýtaš, tak čo je zaujímavé, tak Astronóma nedoporučujú pozerať sa priamo do toho radiantu. Práve naopak je lepšie pozerať sa na opačnú stranu a to z jednoduchého dôvodu. Pretože keď sa pozriete na opačnú stranu, tak máte možnosť skôr zachytiť taký meteor, pretože vo väčšine prípadov je dlhší a pomalší. Takže skôr to zachytíte svojimi očami, tak je to niečo a je to aj efektnejšie. Keď sa pozriete smerom k radiantu, tak väčšinou sú veľmi krátke tie meteory a nie sú ani také silné, ale sú veľmi rýchle. Uh -huh. Čiže skôr sa pozerať na inú časť Opačným oblohy ako stranu. do toho radiantu. A keď sa pozeráte <laughs> priamo do radiantu, tam je ešte jedna zvláštna vec, že existujú tzv. stacionárne meteóry. A to sú práve tie, ktoré vylietajú akoby priamo proti vám. A to sú tie, ktoré vlastne, ak by to boli veľké telesá, tak idú, letia k vám. No a pokiaľ nezhoria v tej atmosfére, tak môžu aj dopadnúť. Buď na vás, alebo vedľa vás. A to sú tie stacionárne, kde vlastne nevidíte stopu, ale vidíte len bodku, ktorá sa, bodku ktorá sa stále zjasňuje. Uh -huh. no, to je tzv. stacionárne. To potom doporučujeme astronómi a doporučujú vziať nohy na plecia a bežať káde ľahšie. Ak sa príliš veľmi... A, Inak, tak... ako, myslím, že raz sa v histórii stalo, že, že trafil meteorit človeka. Alebo dvakrát. Tak to veru neviem, že by sa Myslím, že niečo stalo. Myslím, že jeden prípad je zaznamenaný. Toto neviem. Nezachytil som to. Viem, že stalo sa, že to dopadlo na auto. Stalo sa, že to dopadlo na dom stalo sa, že to dopadlo do nejakej aglomerácie, takejto. je to malá pravdepodobnosť, pretože, a to zase treba povedať, či čo sa týka takýchto meteorov a tejto medziplanetárnej hmoty a toho kozmického smetia, tak každý jeden deň na našu Zem dopadne viac ako 60 tón takejto hmoty. Ale sami dobre vieme, že iba 30 povrchu tvorí súž a veľkú väčšinu moria, takže veľká väčšina tohto dopadne práve do tých morí, do oceánov a zároveň veľk Ke percento tej suše neobývanej, takže stretnúť sa s nejakým takým telesom, a ktoré by naozaj spôsobilo to, že zabije človeka, tak to je skutočne veľmi, veľmi nízka mm. pravdepodobnosť. Ale teda, ako hovoríš, asi sa to stalo. My, myslím, že to, nebolo, že to len zranilo nejakú ženu, sa Chcel by som zomrieť no. dopadom takého telesa. <laughs> Pekne, no práve to, toto si hovoril, že 60 tón denne. Tým, k tomu, čo to chcel nasmerovať, že tie meteory lietajú aj cez deň, akurát ich nevidíme. Áno. áno. Dá sa, dajú sa ale aj tak pozorovať. A dokonca aj slovenskí vedci, dokonca myslím, že aj u vás na Hvezdarni a Planetáriu áno, áno. robíte takéto pozorovania cez deň. Áno. Ako sa to robí? Je to naozaj tak. Nepoužijeme žiadne zvláštne infrakamery, to sa nedá, ale používame trošku dlhšie vlny, radarové, rádiové vlny a máme teda radioteleskopy, ktorými sa dajú takéto ani nie samotné meteory, ale stopy tých meteorov v atmosfére, v ionosfére, také odrazy sa tomu hovorí, pozorovať. A potom napríklad častokrát sa stáva aj, že tie radianty a tie meteorické roje majú svoje maxima nie v noci, ale cez deň. No. A práve takéto radarové pozorovania nám umožňujú pozorovať tie maxima alebo aj takéto, takéto meteorické roje a v akejkoľvek hodine, či je to v noci, alebo je to cez deň a naozaj sa to veľmi výrazne využíva a u nás na Slovensku v tom máme aj veľmi dobrú tradíciu. Kolegovia z Modry a z Matematicko-fyzikálnej fakulty skutočne v spolupráci zase s talianskými kolegami presne toto využívajú a majú niekoľko takýchto zariadení, ale majú vyvinuli dokonca svoje zariadenie nielen na rádiové pozorovania, ale aj na vizuálne pozorovania. tomu sa hovorí zase systém, systém AMOS, celoblohových komor, síce vizuálnych, to som trošku odbočil, ale zase to treba povedať, že je to celosvetovo uznávaný systém. Tie kamery sú rozmiestnené po všetkých veľkých observatóriách vo svete, na ktoré si len zmyslíte snať. A skutočne je to obrovský, veľmi úspešný systém bolidovej siete, takejto meteorickej siete, rozmiestený po celom svete. A čo sa týka tých radarových pozorovaní, tak je pravda, že aj my u nás v Hlohovci máme takýto radarový systém, ktorým dokážeme sledovať meteory. A nielen my, ale aj mnohé iné hvezdárne observatória majú k dispozícii takéto zariadenia. Treba povedať, že jedno z najúspešnejších je aj v ústredí Slovenskej astronómie v Hurbanove, kde sa kolegovia takýmito vecami a takýmito pozorovaním denných meteorov a radarovým systémom mm. venujú. Čiže je to naozaj vec, ktorá je u nás veľmi dobré zaužívaná a máme z toho veľmi dobré výsledky. V observatóriu v Modre mi to vysvetľovali tak, že vlastne v Taliansku je radar, ktorý vysiela nejaké vlny smerom nahor a keď sa tam do toho primotajú tie čiastočky, tak odrazia Odrazie. tie vlny do, do Modry. Presne tak. A oni potom zaznamenajú tie jednotlivé odrazy. Presne tak, to sú vlastne tie echolokátory, že mm. vysiela sa nejaký signál a ten signál sa odráža akoby na zrkadle, na tých meteoritoch. Lebo to to už sú čiastočky. Uh -huh. To už nie sú meteory, ale to sú tie meteoroidy, ktoré Císte, vstupujú áno, do atmosféry, to, to meteoro, áno. Tak. A my vlastne už sledujeme priamy odraz od toho telieska, čiže nie od meteoru, ale no, ťažko povedať, či je to meteoroid alebo meteorit. Meteorit je teliesko, Keď ktoré dopadne na zem. Takže je to meteoroid, kde sa odráža tá rádiová vlna a dostane sa do radarového zariadenia v modre a presne toto sa využíva, takéto odrazy tých rádiových vln, aby sme zaznamenávali početnosti, predovšetkým početnosti, ale z toho sa dajú usudzovať aj na veľkosť tých meteoroidov. Čiže preto hovorím, že my vieme dokonca zisťovať takýmto spôsobom aj to, aké veľké tie čiastočky sú. A to už je naozaj zásah priamo do fyziky tej medziplanetárnej hmoty. Nielen do počtu tých teliesok, ale aj do ich veľkosti. A preto sú tieto radarové, rádiové pozorovania Veľa zaujímavejšie a dôležitejšie ako len to vizuálne pozorovanie. Mm -hmm. Treba ale povedať aj to, že práve vďaka takým vizuálnym pozorovaniam, ale musia byť zachytené na zázname, to znamená fotografickým alebo tým digitálnym pozorovaniam, tak máme možnosť získať práve vedomosť aj o tom, či také teleso môže dopadnúť na Zem a kde dopadne. A práve sa vytvárajú takéto súbory staníc, ktoré pozorujú tú oblohu a zaznamenávajú prelety takýchto bolidov a veľmi svetelných meteorov cez atmosféru Zeme, pretože ak sa zachytí aspoň z dvoch staníc takéto niečo, tak dokážeme vypočítať dráhu v atmosfére a teda aj miesto dopadu a potom dokážeme tam poslať niekoho alebo vydávajú sa už potom tí astronómovia za hľadaním alebo aj dobrodruhovia za hľadaním <laughs> takýchto kameňov. A dokážeme ale dokonca vypočítať aj dráhu v tom medziplanetárnom priestore. Čiže vieme, odkiaľ k nám to teleso prišlo. A toto má nesmierny význam. Pretože takéto telesa sú väčšinou telesami, ktoré pochádzajú z počiatkov slnečnej sústavy. A sú nezmenené doteraz. Čiže my, ak ich študujeme, tak vlastne študujeme telesa tak, ako vyzerali kedysi, keď sa naša, keď sa naša slnečná sústava formovala. A pre pochopenie toho, ako mohla vzniknúť slnečná so sústava, akým spôsobom nakoniec vznikla aj Zem a život na nej, tak sú toto nesmierne dôležité a cenné poznatky. Sú to jediní návštevníci, ktorí k nám z vesmíru prichádzajú. A je dobré vedieť, odkiaľ prišli. No, tí návštevníci, ktorí momentálne lietajú nad našimi hlavami, aj keď cez den ich nevidíme, tie perzejdy. A ak sa nemýlim, to ako tak, taká tá výraznejšia aktivita trvá až do septembra? To nie. To do konca nie. augusta? Tak, do druhej Dobre, polovice augusta. Tak, do, dober, ono tak... s tými Perzaídami je to trošku také zvláštnejšie, pretože Perzaídy majú veľmi úzky ten prúd meteorický. Ono veľmi pozvolna nabiehajú na, to, na tú svoju krásu, množstva tých meteorov, ktoré môžeme pozorovať. Takže asi od polovice júla máme možnosť vidieť Perzaídy v akcii. Ale potom od 11. do 13. vždy v týchto nociach sú tie maximá. Nie je to jedno maximum, lebo ono tých vláken je trošku viac, takže niekedy môžeme pozorovať jedno také maximum a niekedy dokonca 2-3 maxima za sebou v tých nociach. Takže medzi tým 10. až 13. augustom sú maximá Perseid, ale potom tá aktivita dosť rýchlo klesa. Je pravda, že ich máme možnosť vidieť až do nejakého 20. augusta ešte, ale asi 4 alebo 5 dní potom už je to minimum tých meteorov, ktoré môžeme vidieť až do toho 20. A kam augusta. Sa Pozerať? Po celé kde, je, no, kde je súhvezdie Perzea? Perzeus, Perzeus, je súhviezdie jesené. Tak, keď hovoríme o súhviezdiach ako jesených, tak sú to súhviezdia, ktoré uvidíte presne na juhu, okolo 10. hodiny večer v danom ročnom období. Ale keďže teraz máme leto a tie jesenné súhvezdia nám okolo 10. hodiny večer ešte len vychádzajú na východe, takže treba sa pozerať čo sa radiantu týka, tak ten nájdete nad východným obzorom v súvezdi Perzea. A pokiaľ sa chcete pozerať na tie meteory, tak treba pozerať po celej oblohe. Ideálne radšej na opačnú stranu, alebo aspoň kolmo na tento radiant, aby ste ich videli také dlhšie a pomalšie. Aby ste ich naozaj aj dochádzali zaznamenať. Problém je, že nám teraz ten mesiac trošku kazí to pozorovanie, pretože je akurát v splne a to nikdy nie je príjemné. Ale napríklad aj zo štvrtka na piatok, z, to bolo koľkého? To bolo 10. 11. Áno, z, áno, z, nie, áno. z 11. na 12. Z 11. na 12. Z 11. Z 11. Na 12. Ano. Tak boli sme sa pozrieť na tie meteóry, pozorovali sme aj ľudia, k nám prišli na hvezdáreň a je treba povedať, že aj sme videli, Takže tie najjasnejšie perzeidy skutočne bolo vidieť aj počas plnu, ale na to si treba počkať aj pol hodinku, trištvrte hodinku, aby ste niečo také zbadali. A treba sa pozerať tým správnym smerom. Nie všetci to videli. Takže toto je trošku problém v tomto období kvôli tomu mesiacu. Ale je pravda aj tá, že pokiaľ prijete niekde na hvezdáreň alebo máte ďalekohľad so sebou a idete niekde do tmy, kde neruší aspoň teda tá aglomerácia nejaká meska, tak potom máte možnosť vidieť nie iba Perseidy, ale v tomto období nádherne vidno Saturn, vidno Jupiter. Takže je prečo ísť na nejakú tú hvezdáreň v tomto období a vychutnať si aspoň tieto objekty. A najbližší taký meteorický roj potom príde aký? Vieš povedať? A viem povedať, potom prídu drakonidy. To bude práve e, taký, taký ten významnejší roj. Teraz hovoríme o významnejších rojoch. Tak práve tie drakonidy a tie majú maximum okolo 10. októbra. Čiže september je taký chudobnejší, ale zase je treba povedať, že tohto roku, roku 2022, bude september zaujímavý práve z hľadiska pozorovania planét a nejakých konjunkcií, takže to si vychutnáme. Október bude potom... Ešte zaujímavejší, pretože tam dôjde k nejakému tomu zatmeniu. Myslím, že ešte do konca roka toho máme množstvo, o čom sa budeme môcť ešte porozprávať. Určite sa budeme. Myslím si, že zatiaľ stačí, teraz sa treba trošku vydýchať a potom večer vyjsť von a pozrieť sa aspoň chvíľočku, pozrieť na oblohu a sledovať ten meteorický roj tých Perzeid. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Tak, vidíme sa pod oblohu. Ďakujem aj vám veľmi pekne.